Volare, Elare. Dobrý deň, všetkých by som vás rád pozval na premiéru videa Elare 5 by Štefan Kurila. Všetko sa to odohrá tu, The Jam, Mališská 227/14, kúsok od Letnej. Dvere sa nám otvoria o 18:30 a ty si tak môžeš prísť dať špecialitu podniku, tacos, quesadillas, nachos, samozrejme pivko a rôzne iné drinky. Premietanie začne o 21:00 tu a vo videu uvidíš mňa a mená ako Filip Krchník, Adam Tran, Jirka Hronek, Pepa Tipanic a ďalších. V dispozícii máme taký spoustomista, takže sa môžeš prísť vyčilovať so svojou partičkou a po premiére nám zahrajú DJ Gunlock a Deconstruct. Vstupné 150 korún a v cene máš listok do tomboly o super ceny a taktiež takýto cute darček na pamiatku, magnetku, ktorú si môžeš dať na chladničku alebo whatever. Budeme radi za vašu návštevu, tešíme sa na vás.